Yeah, of course. No. Môžu to malo ísť. Musíš stlačiť tam hore ten červený kruh. Stáči. Keruj, Tamarka, keruj. Pane, počka. Kerujte tak. Tak keruj, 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 no. Jej, Tamarka, keluj! Ukáži, ako makerovať s volantikom. Ukáži, ukáži. Urob pip, pip, Tamarka, brm, brm, brm. Ale hej, mama, brm, brm, urob. Maťka, tu je dada. Ahoj. Ura, brum, brum.